Meow. Hey, yo. Smoke weed every day. Počúvaj, ľudia sa ťa pýtali otázky, potrebujem ťa do videa. A co ja s tým? Netoč ma, nie som upravená. Počúvaj, na malú senku ťa potrebujem zobrať. Nechytaj sa ma piči. Dobre, kľud. Počuj, dám ti jesť, keď pôjdeš do toho videa. Ideš? Tak dobre, ale moje obľúbenie vyskaz, OK. OK, dobre, poď. OK, takže tu tak si sadneš a budeš odpovedať na otázky. Pozri sa, toto všetko sú otázky na teba, vidíš, toto musíš odpovedať. Dobre, už. Prvá otázka, máš rada Muna? To sú otázky alebo vtipy. I don't know, keď mi dá jesť, tak jo. Tak sa pýta, že koľko máš rokov? Jak mám ja toto vedieť, keď nechodím do školy? Vraj mám jeden rok, ale v mačacích to je 16. Ha, som starší, el! Ďalšia otázka, chce sa zabiť? Momentálne áno. Názor na myšu? Je to kidík a nemá pipík. Tak to sa ťa pýta, že aký dlhý máš chvost? Dlhší jak ten jeho. Máš kocúra? Ježiši Krist, nie, a ďakujem za to. A čo sa stalo medzi vami? Furt znil ako malé dieta, keď mi chcel vyznať lásku. Mala si niekedy sex? Tak na toto ti serem. Nie. Panošek sa ťa pýta, či smrdíš. Ja sa umývam častejšie, ako on umýva ruky. Čo hovoríš na túto tú fotku? Fuj, to je škaredá mačka, špalto. Však, pozri sa na tento komentár. Máš čistý zachod, tak toto mi odjebalo dekeľ. Niekto sa ja pýta, je čau ty mačka, si LLLXD? Pritom on sám je loser. PUBG alebo Fortnite? To sú akože nové krmivá alebo čo? Neviem, asi vyskaz. Bol by z teba dobrý kebab? Kto sa to spýtal? Nejaký Arnold Schut... Dačo. Arnold, dúfam, že sa udusíš do rana. Už si to mala s obsom. Tak toto je v prdeli, ale už to nevydeš. Niekto sa pýta, aké dlhé máš drapy. Moon dosť dobre vie. Čo? Vieš brechať? Haf, bum bum, e. Koľko života si už minula? Zdá sa mi, že každou otázkou sa mi minia jeden život. Dokonca už nebudem mať žiadne. Si pes? No ne, vole, ja som žirafa. Dávam ti najesť. Kedy jak? Fanúšik ste s tebou, koťatka. Sorry, toto už nedávam, ale, majte ale, sa. Like tacos, I respect all women, she better not swallow. She touch on my cockpit, I put it on auto. Suck toes and eat ass, that's a D-bongo model. I cuff me a kid, then write her a song. She take off her shoe and I take off that thong. I whip on my dick, she said baby was wrong. Girl nothing, I'm about to smash like I'm King Kong. Poppy go harder, I nutted a while back. Bitch, I'm D-bangs, I ball hard like the Wildcats. Ain't talking about Troy, she take out a